mama. Čau. Počuj, volá mi jedna pani, že by chcela kúpiť čika. Ty si pôjde svoje, že? Predáš? Do piče ju pošli. Ale však veď dá, že 1500 eur dá za čika. Ani za 100 miliónov ho nedám. Ale však povedal, že je Nech si ide výnimočný. kúpiť kravu alebo svinu. Ale však on, že je výnimočný druh, aby ho chcela. Práve preto ho nedám nikomu. Ani nejakej narušenej pani. Však ale veď ona povedala, že bude ho predať alebo ho zavolá útulok. Jaký útulok? Že sa o neho zle staráš, lebo je tostý a nevie chodiť a pičoviny mi hovorila. Stará o seba, tlstá je ona. Tak môžem povedať, že ho kúpi? Kúpiš? Nie, Takže ho predáš. nepredám, dojde Tak- sa mu kopnem do huby. Tak poviem, pošlem mi adresu, že môže si ísť pre ňoho. No však skús to. Čo A bude? mňa zoberú na kriminálku, ma zavrú za ňu, lebo ju zajebem. Prečo? A nejde do piče, čo ona chce, akého čika. Však sa jej ľúbi, ne? A môže sa jej ľúbiť, jej predám svinu, jak má v fuši. Dobre, tak jej pošlem adresu a posielam ju na Belinského, že predáš ho. Odjebem hlavu aj je, aj tebe, keď dojdeš. Čau.